Okej, dneska budem hrať so Borisom takú hru. Čauko. Toto je Boris a budeme hrať takú hru. A neviem, ja som ju nikdy nehral. A volá sa tu Pixel. A je to fakt super hra. A vieš, čo je super ešte? Vieš, čo je super? Toto. Dun, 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 dun. Ja som to dostal zo Írska ešte. A dneska mi to prišlo. Som to nemohol zobrať na letisko, lebo tam je piesok. Tak. Som to dal do boxu a dneska to prišlo. A kúkaj na to, kúkaj na to. OK, takže dneska už budeme hrať túto hru. tá hra sa volá Pixel. Takže ideme dneska hrať. No a vidíte hore túto šípku? Toto šípka ukazuje tu nám, že máme ísť tam. Takže môžem ísť na toto. To je moje auto. To je môj mobil. No a teraz ideme. No a teraz ideme si kúpiť zbraň. Tam, kde je toto šípka. No a teraz si idem kúpiť auto. Kúpime si také vianočné. Alebo ne. Bicykel. Teraz dáme preč. Neviem, aké dlho toto videjko bude, ale už to je 2 minút a 20 a 30 sekúnd. Ja som ťa nechcel zabiť. A 30 sekúnd. Dáme, že aby sme nasadli. Lebo to sa nám nepodarilo. Jaj. Toto som ja na bicykli.